Chcem sa s tebou porozprávať. No, čo je? Chcem sa s tebou rozísť. Si trochu iný ako iní chalani. Ako trochu iný? V čom iný? Čo si o mne myslíš, že som bukvica? Dvaja lúzri. Jeden väčší... Boho, malíme nejakú pipenku. Ako druhý. Ženy chlapov hľadajú na jednej strane to jemné, ale na druhej strane priťahuje to drsné. Takže preto si už vyše roka poriadne neškrtol. Tak dobre, ale aspoň o mne nehovoria, že som teplý. Stačí však jedna malá náhoda. A všetko... To je náš kamoš z Maďarska. Musí počkať 2 dny na brata. Je odrazu úplne inak. I'm Zoltán. I'm very glad to meet you. Veronika, nešla by si so mnou na drink? Mne sa zdá, že ju chcete obidvaja náložiť. Tvoja sestra sa mi páči, a čo? Veronika. Musíš jej to povedať natvrdo. Moja, chcem ti spraviť decko. Chceš? Babenky letia na zvieracie typy. Moja, chcem ti spraviť decko. Chceš? Zaži veľké party. Dojdu aj nejaké babenky? Bolo niekedy zle na mojom žúre? Veľké lásky. A nikdy by som si nemyslela, že ťa takto stretnem. Ja fakt môžem tú hudbu, čo robíš. Nože nám je to tak. Keď ju máš, je to na hovno a bez nej je to isté.